Handlovská tenisová liga vznikla pred 4 rokmi. Dnes už máme 52 tenistov, ktorí sa zapájajú v 7 kategóriách. Máme dvojhu muži, kde máme prvú, druhú, tretiu ligu, máme dvojhu ženy, máme zmiešanú štvorhu, máme mužskú štvorhu a ženskú štvorhu. Nepriazeň počasia posunula posledné zápasy o postup do prvej a druhej handlovskej tenisovej ligy až na úvod októbra. Víťazi majú vždy postup istý, šancu dostávajú aj druhý v poradí v baráži. Oceňujeme prvých troch najlepších hráčov z každej kategórie. Potom máme ešte špeciálne ceny, ktoré dostáva skokanioka a takisto oceňujeme aj obdiv roka. Tento rok sme odovzdali obdiv roka pánovi Matušovi, ktorý má 70 rokov a zapojil sa do dvoch kategórií, štvorhra muži a dvojhra muži, takže veľký obdiv a veľký potlesk pre takýchto pánov, ktorých máme viacej a vo svojom veku ešte stále majú vášeň pre tenis. O účasť v druhej lige sa stretli Patrik Kahn s Milanom Tomkom, úspešnejší bol starší Tomka. Pôsobím v handlovskej lige druhý rok. Túto sezónu vlastne sa mi podarilo vylepšiť svoje minuloročné tretie miesto a so šťastím som skončil druhý a dostal som sa do baráže. Na postup si bude musieť Slavo počkať. Úspešnejší v baráži bol Lukáš Janso a prvú ligu si nedal vziať. Povzbudiť prišla aj suverénka medzi ženami Beáta Šarlejová. Tak určite sú to superky a vždy je nejaký ten rešpekt pred zápasom, takže nemôžem povedať, že som bola najlepšia, lebo sú tu určite lepšie dievčatá. Akurát sa mi zadarilo a už druhý rok som na prvom stupienku bez minusového bodu. Handlovskí tenisoví nadšenci budú radi, keď sa ich rady rozšíria. Stačí raketa a odvaha. Vek je len číslo.